zdravím vás Pašťák pri ďalšom vlogu. Dneska sme v Londýne na autosalóne, som sa rozhodol, že idem pozrieť tieto autička. Jak som si došiel pozrieť, lebo ja som obrovský autičkár, milujem to proste. Tam sú Lundry Bars, čo už mám fotky, to dám na moju fanpage, na Facebooku paštivlog.com a tak, viete, no s druhým. Tuto sedím vo dosť luxusnom aute, blinker vyhodím barčak, frajerové. Tam rúžové vidíš? Vidíš rúžové? Super. Vidíš rúžové auto? To som si už obzeral, akože za chvíľu ho ukradnem domov, normálne takto, budem ho tlačiť, tuto prejdem cez N-centro, Šregom, potom do Jelenca si zavolám, že oci, prosím ťa, mám nové auto, môžeš dojsť? Jasné, Paštine, to bude, normálne dojde otec, zoberieme, báš čo. Tak tuto prevodovka 6, 220 tomu vytnem, keby chcem, ale tuto by som steny prebúral. Vraciam sa späť, teraz som sa tuto dohodol s Snowfear, dosť dobrá anglická značka, oblečenie, energetiky, barčo a podpísali sme 3-ročnú zmluvu, 3-ročný kontrakt, že im budú dodávať veci, takže všetko odteraz nie Adidas, Snowfear. Máme nejaké produkty, tuto. Energeták, značky Snowfear a nálepka značky Snowfear. To možno spravíme, barčo s tým spravím. Ale chcel som vám len toľko povedať zatiaľ. Pašťák sa rozhodol byť vojakom, hlásil sa vám tuto z vojenského auta, obrnené barčo, takže fanúšikovia sú pre mňa sú už nemocní fanúšikovia, takže poďte sem a tuto si udrite a zlomite si ruky. Ukážem vám potom aj fotky ešte, tuto za týmto videom budú fotky, takže lovu zdar. With a need to bleed you when the light goes green. Best believe I'm in the zone to be. From a yin to my yang to Z. Put a grin on my chin when you come to me. Cause I'll win, I'm a one of a kind. And I'll bring death to the place you're about to be. Another river of blood running under my feet. Ja, havarujeme, musíme si dať pásy, všetci pásy, havarujeme, zase ho sa mi volá, nemôžem ho dať doľava. Ja rebel, zapol som svetla jak frajer. Havarujeme ľudia, posledný vlog, ľudia! Čau! Ty štyri. Ahojte. Ahojte, jak sa máte ľudia? Dávajte mi odbery. Ďakujem vám veľmi pekne.